na tie najprimitívnejšie formy zločinu je ideálnym príkladom Vladimír Daniš, prezývaný Tuty, ktorý pôsobil v Bratislave. Nazval by som ho ako zakladateľa Výpalného, lebo kam prišiel, tak miesto toho, aby ľuďom za ich služby zaplatil, tak im ešte všetko zobral. Napríklad, keď ho viezol taxikár, tak mu odmietol zaplatiť a vybrakoval mu celú peňaženku. Bol to teda brutálny človek, dosť jednoduchého razenia. Ale týmto si následne znepriatelil aj Černákovcov. Keď si na jednom stretnutí so síkorkami delili územie, tak sa Tuty dostal do sporu s Černákovým bratom Vladom. Mikuláš Černák neskôr priznal, že výbuch auta, v ktorom Daniš zomrel aj s bratom Jozefom, bol následkom jeho neslušných spôsobov. Danišovcov odpálili s veľkým množstvom výbušnín. Ich auto bolo rozmetané prakticky po 3 uliciach a časti tela lietali až na úrad vlády a ďalšie kusy skončili v parku. Vtedy išlo o demonštratívnu ukážku sily, aby ľudia videli, že sa mafia nebude s takýmto človekom v úvozovkách povedané maznať. Ale takýchto násilnických typov tam bolo strašne veľa, pretože zločinecké skupiny potrebovali ľudí, ktorí naháňajú strach. Inteligentný bol naopak zakladateľ síkoriek Miroslav Sýkora. Na južnom Slovensku sa hovorilo, že ekonomicky zdatný bol Andor Rejs. Černák sa tiež vypracoval napriek tomu, že začínal ako autobusár. Skupinu založili potom, ako sa s bratom Vladom vrátili z brigády v Nemecku a zistili, že sa dajú zarobiť oveľa väčšie peniaze. Tiež bolo vidieť, že nadobudol aj nejaké schopnosti a vedel robiť väčšie biznisy. Mafia sa vo veľkom zapájala aj do obchodov s pohonnými hmotami a vykurovacími olejmi. Know-how dostali od ruskej mafie, ktorá sa usadila v Maďarsku. Bolo to omnoho výnosnejšie ako nejaké vydieranie. Takmer každý mafián má aj prezývku. Čapatý, ušatý, žalúď, kýbel, dlhý laco, papačov. Ako vznikali? Buď podľa vzhľadu, alebo podľa skratky priezviska. Ak mal niekto veľmi dlhé meno, tak mu dali prezývku. Rosenberg bol napríklad Rohlo. Šéf Sýkorovcov bol nižšej postavy, takže hovorili, že je vysoký ako kýbel. Čapatý vymysleli podľa tvaru jeho nosa. Dlhý laco, to je jasné. A papačov? Takto si hovorili na južnom Slovensku. Sledovali rôzne zahraničné seriály a odtiaľ prevzali aj mená. Mnohí však mali prezývky len zo svojich krstných mien. Alexander Horvát bol Šani, Mikuláš Černák zase Miky. Hovorí sa, že Kromka nemá rád svoju prezývku Čistič, lebo mu túto prezývku vymysleli novinári. Kromku volali jeho kumpáni Lojsko alebo Lojzik, ale treba povedať, že Kromka a Roháč neboli členmi organizovanej skupiny. Išlo o osamelých vlkov, ktorí sa na istý čas spojili s niektorou skupinou, keď bolo treba urobiť nejakú, ako to oni nazývajú v úvodzovkách, robotu. Keď išli okoličániovci v 90. rokoch na východnom Slovensku zabiť Jozefa Eštóka odrázené guľky, usmrtili chlapca, ktorý sedel náhodne v aute a išiel si s priateľkou kúpiť pizzu. Toto sa stalo aj v bratislavskom Irish pube, čiže tých náhodných obetí bolo dosť. V Žiline vybuchlo v druhej polovici 90. rokov strašne veľa aut. Vtedy to bolo bombové mesto. Keď tam vybuchla telefónna búdka, všetky obete boli náhodné. Pôvodne plánovaná obeť tam v tom čase nebola. Generácia ľudí, ktorá nezažila 90. roky, si ani nevie predstaviť, že mohlo byť nebezpečné ísť večer do podniku, lebo sa tam mohli medzi sebou začať strieľať dve konkurenčné skupiny.
Viacerí odsúdení mafiáni mi povedali, že hoci to bol právoplatný rozsudok, nie sú nadšení, že sa to na nich zase vyťahuje. Dokonca niektorí, ktorí boli aj odsúdení, mi povedali, že oni ten kohútik ani nestlačili. Podľa ich vyjadrení sedia v justičnom paláci len nevinní ľudia. Na súde si občas človek vypočuje nejakú škaredú narážku. Bolo zopár prípadov, keď som sa od nich pokúšal získať opis situácie. Keď som bol neodbitný, tak mi vulgárnejším slovníkom odkázali, kam mám ísť. Dnes sú mnohí policajti a prokurátori spochybnovaní, najmä v súvislosti s Mariánom Kočnerom. Zrejme neexistuje organizovaná skupina, ktorá by v minulosti nemala svojich ľudí na polícii a prokuratúre. Je vysoko pravdepodobné, že si platili aj sudcov. Ľudí, ktorí teraz riešia mafiánske kauzy, však považujem za veľmi serióznych. A hlavne tí, ktorí robia na násilnej kriminalite v rámci úradu špeciálnej prokuratúry. Na generálnej prokuratúre pôsobí bývalý sudca, dnes prokurátor Jozef Kandera, ktorý úspešne uzavrel prvú známu vraždu černákovského gangu Poliaka Šimaneka. V rokoch 2010 až 2012 polícia rozložila posledné veľké skupiny ako Sýkorovci, Jakšíkovci či Piťovci. Ale súvisí to aj s tým, že mafii sa zúžili mantinely, z akých zdrojov môže čerpať zisky. Výpalné a vydieranie išlo do úzadia a prišla éra sofistikovaného ekonomického zločinu. V posledných rokoch dominujú daňové podvody a tunelovanie štátneho majetku. Násilníkov, ktorí sa medzi sebou vyvraždili alebo sedia za to, že zlikvidovali konkurentov, nahradili biele goliere. Dnes dominuje ekonomický zločin.